Zdravím vás, moje meno je Dalibor a vítam vás pri ďalšom videu z hry NHL 23. No, zapneme si kariéru BA Pro a dáme slúbenú kariéru hráča, ktorú som spomínal v minulom videu. Takže tu už máme cutscénu, ktorú si môžeme spoločne pozrieť. Tu už volá agent hráčovi, alebo teda nejaký scout, že by ho zobrali do týmu. V tomto videu si tohto hráča vytvoríme. No a myslím si, že môžeme ísť na to. No, a ja síce súkromne už hráča vytvoreného mám a predpokladám, že tie údaje by sa prepísali, čo mne osobne sa nepáči, že by sa tak stalo. Takže ja by som iba tak v rýchlosti, ja by som to prešiel. Pre istotu, aby sa to teda neprepisovalo. Tak a samozrejme, ja by som to iba prešiel iba tak z rýchlika. Takže krstné meno, priezvisko. Sice omylom som tu dal Malepo, ale keďže už mám nejakú kariéru proste rozohratú, alebo viete čo, ja to predsa len urobím, že ja to risknem. A uvidíme, ako sa ten účet, ktorý už mám rozhoratý, bude správať. Aspoň si napravím to meno, ktoré už mám teraz napísané správne. Čiže hral by som samozrejme za centra, ľavé krídlo, ľavá ruka. Dáme číslo dresu, dáme 36. Meno, komentár, nejaký Raska. Čiže ja by som dal toto prvé hneď. Čiže dal by som pokračovať. Dáme detaily nejaké. Muž, ľavá ruka. 80 cm, neviem, či sa nedá dať nastaviť viacej. Čiže dáme 206 ako legendárny obranca. Chára, váhu dáme tiež. Skúsme dať tú najvyššiu váhu. Dáme 130 kg. Bitky zriedka. Dátum narodenia môžeme nehať. Teda mesiac, deň. Mesto. Vyskúšajme, či je tu napríklad aj Slovenská republika. Slovenská republika, kde si? Koľko strpenia. Slovensko, predsa je to Slovensko. Ja som to v tom účte, ktorý už mám rozohratý, hľadal. A ja sa priznám, že som to nenašiel. Opora sa. Takže predsa len tu máme
to naše Slovensko malinké. Takže Slovensko. Dobre, takže toto by sme mali. Dal som detaily naspäť, chcel som vedieť, či to zostane. Práve preto som tam urobil ten preklik. Urobím ho znova, aby sme sa dostali samozrejme ďalej. Takže tuto sa dostávame už k nejakému tomu vzhľadu. A ja osobne by som to nechal takto, aby som sa trošku aj v reálnom nejakom v živote, dá sa trošku povedať, že je mi trošku podobný, takže ja by som to nechal tak. Ja by som to nechal takto. Tak to vlastne vyzerá. Tak to vám ho kurzorom ukážem, že tak to nejako vyzerá. Takže akurát by som zmenil farbu očí a je hnedá, takže dobre. Alebo dáme trošku slabšie. Ale myslím si, že to v týchto chvíľach není podstatné. A čo sa týka omočia. No, tu máme nejaký konfigurátor farieb. Že je možné tam zmeniť nejakú farbu. Ja by som to nehal takto, ako to je. Alebo predsa len šupneme hnedu nejaké. Nejaké trošku sranda. A vlasy. Tiež by som to nehal takto, ako to je. Takže máme, momentálne sme styl účesu, takže nechal by som ho tak. Bradu. Samozrejme, máme tu takéto štýly, ale ja som bez brady, takže to necháme takto. Takže skúsme výstroj. Myslím si, že tu ani nejak netreba sa s tým hrať, akurát čo môžem urobiť, aby medzi hráčmi, aby sme to mohli nejako sami seba rozlíšiť, tak mu dáme takéto plexisklo, aby sme ho medzi tými hráčmi, keď budú nejaké oslavy gólov, aby sme ho samozrejme nemuseli hľadať, aby bol ľahko rozpoznateľný ten náš hráč, za ktorého hráme, kariéra, ktorú za chvíľku rozbehneme. Máme tu ešte takúto svetlú možnosť a takúto tmavú. Ja si myslím, že by sme mohli nechať túto tmavú. Ďalej tu máme takúto možnosť výstroje, ale čiste si myslím, že to nejak moc nezaváži. A tak to môžeme nechať takto, ako to je. Ďalej tu máme čísla dresu a takéto veci, takže uvidíme. Čiže si myslím, sú tam nejaké minimálne rozdiely, ktoré sú podľa mňa není ani nejako potrebné, akože nemusíme to ani, či bude pokrčený dres alebo taký, tak je to podľa mňa si myslím úplne jedno, takže necháme rovný. Potom tu máme farbu rukavíc. Tu máme samozrejme na výber, tak kľudne môžeme nechať takúto farbu rukavíc a takýto štýl. Typ hokejky, to si myslím, že tiež môžeme takto nehať, ako to je. Nemusíme to ani nejak extra riešiť. Môžeme dať, ja neviem, môžeme dať takúto. Ďalej si tu môžeme vybrať nejakú farbu, ale ja to robiť nebudem, aby sme zbytečne to nejako nezdržovali. Samozrejme to len typ čepele tu vyberáme a takéto. Ďalej tu máme takúto možnosť výberu, si myslím, že to moc nezaváži, ide čisto iba o tom, že kto sa s tým chce ako hrať. Ďalej tu máme takúto možnosť, ale tiež to robiť nebudem.
Potom tu máme typ korčuly, či chceme takéto čierne. Mám taký pocit, že je to iba typ viazania alebo nejaké celé tie korčule. Tiež to robiť nebudem, ale ten, kto má záujem sa, môže s tým hrať. Ďalej tu máme takýto typ korčuly. Ja osobne by som, ja nechám takéto, aj keď si tiež myslím, že je to úplne jedno, lebo ten hokej, samozrejme vieme, že je taký rýchly, že nemáme čas sa pozerať na to, kto má aké korčule. Ďalej tu máme nejaká tá prezentácia gólov, gólová oslava. Takže máme to aj takéto. Ale je naozaj, môžeme si vybrať akúkoľvek. Takže ja neviem, ja by som nechal tamto klasickú. Túto. Alebo nejakú. Myslím si, že táto je celkom dobrá. Ďalej tu máme nejaké tie charakterové črty, chovanie hráča a tak ďalej. Strelecké síly. Takže môžeme si to nejako pozrieť. Buď máme štýl 2. Štýl 1 si znovu môžeme takto ukázať. Ale osobne si myslím, že je to jedno tiež. Ďalej sú to nejaké strely z prvej. Osobne si myslím, že to nejaký veľký rozdiel není, ale môžeme to nahať takto, ako to je. Takže tiež môžeme pokračovať. Myslím si, že avatara, alebo teda hráča, playera máme už nastaveného. No, máme, že sme ostrostrelec. Takže uvidíme, kam nás draftuje, kam v drafte sa dostaneme. Takže poďme na to. A vyberme si najprv tým, ktorom chceme začať. Ja doporučujem Európu. A môžeme skúsiť si vybrať nejaký zaujímavý tím. Keďže máme hráča zo Slovenska, tak ja osobne by som začal HC Slovan Bratislava. A môže to byť naozaj veľmi zaujímavé. Takže dáme vybrať HC Slovan Bratislava. Sice nie je to moc silný tým, ale v HC Slovan Bratislava budeme začínať v playoff. Takže bude potom celkom zaujímavé sledovať, kam sa v drafte dostaneme a v ktorom kole nás draftujú. Takže môžeme začať kariéru. Takže dáme zahájiť kariéru. Takže máme tu prvý zápas Slovan. Predpokladám, no ako som povedal, že je to teda playoff. Takže myslím si, že za malý momentik môžeme začať. Akurát si pozrieme, čo tu znamená tento výkričník a vidíme, že tu máme strom dovedností. Takže keďže máme hráča v charaktere útočníka, takže môžeme mu zakliknúť nejakú tú vlastnosť, čiže bude ostrostrelec. A prvú, ktorú sme zaklikli, tak tam je delová rána, ktorá určite platí pre tento charakter hráča. Takže takto sa bude môcť hráč vyvíjať charakterovo. Takže myslím si, že
Môžeme začať, aby sme to zbytočne nepredlžovali. Dáme simuláciu do ďalšieho zápasu. Takže poďme na to. Máme tu rozhovor s niekým z vedenia. Máme tu draft. Ja vám poviem tak, že ja tie titulky alebo tie obláčiky, ktoré tam oznievajú, ja to moc nečítam. A trošku ma to zdržuje, takže to nerobím. Ale samozrejme, kto ma zaujím, si to môže prečítať. Teraz sa určite novinárka pýta, že či chcem pomôcť týmu, alebo či chcem byť proste hviezda a takéto nejaké tie novinárske keci. Takže obľúbenosť značky. Tu si môžete vybrať, že vlastne že čo budete preferovať, či skôr budete preferovať nejaký osobnostný rozvoj ako hráča za tým, alebo chcete pôsobiť ako nejaká hviezda. Ja osobne to nedoporučujem, skôr si zvolte možnosť nejakého toho budovania vzťahu medzi hráčmi. A myslím si, že je to o niečo lepšie. Aj vás potom spoluhráči budú lepšie brať, lepšie vnímať a podľa mňa aj tie vzťahy na ľade aj mimo neho budú trošku lepšie. Takže toto je náš tréner, ktorý rozhodne tréner na turné bude pro tým obrovské šance, takže prídu naplno. Takže takto by sme to dali za ten tým. Keďže sme v tomto týmu noví, tak by sme to dali takto za tým, že budeme podporovať tým a očakávanie trénera je od nás, aby sme vyhrali zápas. A mám kapitánske C-čko za Slovan. Nová výzva, takže samozrejme ja doporučujem dať a vyberte typ hry, dajte rýchly a myslím si, že aj za túto možnosť si celkom slušne zahráte. Aspoň ten zápas dlho netrvá a stihnete toho viacej za jeden deň. Ale každému ako vyhovuje, samozrejme. Takže môžeme ísť na to. Máme tu pekné logo. Čiže hráme vonku. A uvidíme, či sa nám podarí splniť výzvu. Takže momentálne nenastupujeme hneď na ľad, ale dám simulovať. A hneď sa dostaneme za malý moment na ľad. A sme na buli. Boli sme prvé NHL, prvé za kariéru, za našu kariéru sme vyhrali. Skúsme nahrať, čo sa nám nepodarilo. Takže
Dáme nejaký Že ten pokračujeme bodyček naspäť. v hraní hokeja. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať. Teraz sa musíme nejako brániť. No akože, ale mohli by ste si nejako pohnúť, dali sme nejaký ten hitík. Takže rýchlo sme rozohrali. A plus má. Aj keď už sme volaní na striedačku, tak sme ešte niečo urobili, aj keď už mi tu hádže tréner, že je to dlhé striedanie, ale čo z toho, keď mi furt nahrávil, tak hovorí sa, keď nevíš čo spokon, tak vystrel. Samozrejme. Takže máme tu poslednú tretinu, takže uvidíme, či sa nám naozaj podarí vyhrať a tým pádom splníme výzvu. A predsa len sme vo vedení, takže uvidíme. Tu máme pokyny od trénera, že máme udržať tempo. A môžem odpovedať trénerovi, že zvládnu to trénere, nedám im pokoj, alebo možnosť hviezda, gólie, je dostane pod tlak, ja to zaštítim. Keďže sme nováčik, dáme možnosť za tým, že im nedáme teda pokoj. Pridaj. Takže vidíme, hráč sa nám ťažko zdvíha z ľadu. Takže bol tam nejaký tvrdý hit. Zblokovaná strela. Takže on, by sme ten puk nezískali? Maria, je hrozné. Musíme ísť naspäť. A hráč si pýta puk. Sme volaní na striedačku. Uzma.
Takže je to odpískané, takže znovu to urýchlím trošku. A nakoniec by vyhrali 3-0. Takže sme nakoniec sme s zdretými ušami vyhrali. Takže tu máme najdôležitejšie momenty zápasu. Vidíte, Slovan. A vyhrali sme teda v Krakove. A tu už máme cestu do šatne. Tu máme splnenie sľubu, ktoré sme dali trénerovi. Takže dostali sme za to nejaké body, ktoré nám pomôžu, aby nás spoluhráči lepšie vnímali. Tu máme tretiu hviezdu zápasu. Druhú, samozrejme. A kto bude prvá hviezda zápasu? Bolo by fajn, keby sme to boli my, ale to si nebudeme. Čo je škoda. Je to brankár druhého týmu. Takže tu máme kompletné hodnotenie, ako sme si počínali v týme. Dali sme jeden gól, bod jeden a tak ďalej. Tu vidíte, fyzička išla trošku hore. Všetko tam, kde sú nejaké body, tam sme si nejako polepšili, či už fyzička, strely, mentalita a tak ďalej. Takže už máme zase nový nejaký zase rozhovor pre noviny. Že sme dali prvý gól, teda máme nejaký, že si nás teda všimli. Takže znovu dáme, že obľúbenosť vedení je 75, obľúbenosť značky je minus 75. Tak keďže nám ide trošku o to, aby sme mali lepšie vzťahy s vedením, tak dáme tým, aby sme mali, a teda si zhoršíme nejaké to postavenie u nejakej tej verejnosti alebo budovanie svojho mena alebo teda značky. Takže dáme, že tým, pretože sme noví, takže nám ide o to, aby nás trošku vedenie trošku viacej akceptovalo. Takže preto som dal túto možnosť. Ale samozrejme, že už keď budete hrať nejakú druhú, tretiu sezónu, takže už si môžete dovoliť dať aj budovanie značky. Takže máme tu ďalšiu simuláciu. A zase tréner od nás zase niečo chce. Takže formácie. Asi je to asi o tom, že do jakej chcem ísť formácie. Takže takto. Takže sme si posilnili pozíciu útočníka a dostali sme 1000 bodov na to. Tisíc bodov k zlepšeniu útočníka. A tu už to máme kompletne, ako to vlastne vyzerá. Zase nejaký nový rozhovor. Rozhovor so spoluhráčom. A takže ideme so spoluhráčom na
Bowling. Je nám úplne jedno, ktorú dáme teraz možnosť. Či dáme možnosť 1 alebo 2. Je to úplne jedno. Ja dávam v takýchto situáciách väčšinou možnosť 1. Čiže spoluhráču je 300, takže má to. Má to predsa nejaký význam. To by bolo z tohto videa všetko. Ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like alebo odber. A teda uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.